podcast of the PPO, podcast about everything from the world of public procurement. Good day, dear listeners, and welcome to Public Procurement Office podcast. Dobrý deň, vážení posluchači. Hosťom dnešného podcastu Úradu pre verejné obstarávanie je pán Uwe Flach z Rakúskej federálnej obstarávacej jednotky BBG. Pán Flach, mohli by ste sa prosím predstaviť a priblížiť nám vašu prácu? Good day. First of all, thank you so much, Petra, and thank you. Dobrý deň. V prvom rade ďakujem Petra a taktiež Úradu pre verejné obstarávanie na Slovensku za toto milé pozvanie. Je to skutočne česť, že tu môžem byť a zdieľať svoje skúsenosti z oblasti verejného obstarávania. Takže sa teším, že si vymeníme svoje nápady, ako sa dá verejné obstarávanie v budúcnosti zlepšiť, aby malo pozitívny dosah na naše krajiny aj Európu. V oblasti obstarávania pracujem už niekoľko rokov a od roku 2014 som súčasťou BBG, čo je Federálna obstarávacia agentúra Rakúska, na divízii poradenstva, organizačného vývoja a medzinárodných vzťahov. Zameriavam sa na presadzovanie strategických iniciatív, a to v Rakúsku, ale aj na medzinárodnej úrovni, a musím povedať, že som nadšený zlepšovaním postupov obstarávania a tiež podporou profesionalizácie a administratívnej efektívnosti v tomto sektore. Zastupujem tiež BBG v medzinárodných sieťach vrátane siete CPB, čo je sieť centralizovaných obstarávacích orgánov v Európe. Organizational unit on OECD for public procurement. Your BBG is considered as one of the best, actually. Vaša BBG organizácia je považovaná za jednu z najlepších, ktoré dnes v Európe poznáme. Mohli by ste nám priblížiť, ako sa to celé začalo? How it all started? Sure, I can. Jasné, môžem. Začali sme pred takmer 25 rokmi a teda budúci rok máme výročie. Vy máte tento rok 25 rokov, my ho budeme mať na budúci. Začali sme v roku 2001 s približne 20 ľuďmi v našej organizácii a do roku 2002 sme mali pre našich zákazníkov k dispozícii asi 70-71 rámcových dohôd. V súčasnosti, len pre porovnanie, máme v BBG takmer 200 ľudí a našim zákazníkom ponúkame viac ako 2200 aktívnych rámcových dohôd. Keď bola založená BBG, Rakúska federálna agentúra pre obstarávanie, poslanie bolo pre nás jasné. Bolo zriadené centralizované spoločné obstarávanie pre federálne inštitúcie s cieľom dosiahnuť, povedzme, najprofesionálnejšie postupy verejného obstarávania a najmä optimalizovať výsledky. Kto prišiel s touto ideou? Ako sa to začalo? Kto bol nositeľom myšlienky, že takto by sme to mali robiť? The government had the idea of optimizing Vláda mala nápad optimalizovať administratívu a jednou z oblastí bolo samozrejme verejné obstarávanie, pretože bolo decentralizované. V skutočnosti ho vykonávalo každé ministerstvo individuálne. Takže myšlienkou bolo skutočne získať nejaké výhody. Samozrejme máte ekonomické výhody z hľadiska zoskupenia dopytu, ale išlo aj o profesionalizáciu, bezpečnosť tendrov a tak ďalej. Znie to naozaj jednoducho však, ale úprimne povedané, na začiatku to mnohé rezorty, a myslím, že je to rovnaké aj na Slovensku, robili decentralizovane na vlastnú, povedzme, zodpovednosť. Ono to vlastne vôbec neznie jednoducho. Ako môžete vidieť, my na Slovensku stále centrálnu obstarávaciu jednotku nemáme a je to pritom sen mnohých našich partnerov, alebo verejných obstarávateľov, alebo aj starostov. Takže mohli by ste nám priblížiť, akým najväčším výzvam ste čelili pri zakladaní vašej organizácie? Ako som povedal, nebolo to jednoduché a bol to zásadný posun. Takže si viete predstaviť, že odobratím zodpovednosti decentralizovaným organizáciám pre obstarávanie a jej centralizovaným zlúčením nešlo len o organizačnú zmenu. Bola to aj zmena v zmýšľaní. Jednou z najväčších víziev bolo samozrejme zvládnuť tento odpor. Prirodzene si viete predstaviť, že odpor bol veľký aj v rámci ministerstiev. Z ktorej strany, z ktorých orgánov bol odpor najväčší? Zo strany organizácií pre obstarávanie alebo zodpovedných pracovníkov pre obstarávanie na ministerstvách, pretože sa báli straty svojho vplyvu, straty zodpovednosti za rozpočty
aj za výsledky. To bola jedna z veľkých výziev, čo sa týka povedzme centralizácie alebo kooperatívneho prístupu. Ďalšou bol samozrejme zákon o verejnom obstarávaní, pretože si predstavte, že máte jednotlivé odlišné postupy verejného obstarávania v inom rozsahu a teraz prechádzate na centralizovaný model. Pracujete s rámcovými dohodami a tak ďalej. Preto bolo veľmi dôležité správne zvládnuť tieto zložité postupy obstarávania. Do správnych postupov interne aj v rámci BBG bolo potrebné investovať veľa, aby sa zabezpečilo, že sa bude postupovať podľa štandardizovaných procesov a bude sa to dať riešiť právne korektným spôsobom. A samozrejme, na začiatku išlo o budovanie dôvery na všetkých stranách. Na strane ministerstva, aby BBG dokázalo poskytnúť slúbenú hodnotu, ale aj na strane, povedzme, trhu. To je ďalšia veľká výzva, ktorú sme mali na začiatku, a to zabezpečiť, aby sme stále podporovali malé a stredné podniky. Presne tak. Toto by mohli byť hlavné obavy, ktorým čelí každý. Ako sa vám teda podarilo byť taký úspešný? Od začiatku bolo samozrejme jedným z hlavných cieľov BBG podporovať aj malé a stredné podniky. To bolo zámerne zahrnuté aj v zákone, aby sme sa uistili, že centralizujeme funkcie obstarávania, neničíme ani nenarúšame trhové štruktúry. Ak tomu správne rozumiem, vláda všetkých skutočne uistila, že máte z ich strany plnú podporu, aby sa to reálne mohlo uskutočniť. Áno, to bolo zámerne povedané aj vládou, pretože predstavte si veľké rámcové dohody s vyššími objemami a tak ďalej, ktoré by mohli narušiť samozrejme hospodársku súťaž a tiež možnosť menších podnikov zúčastňovať sa verejného obstarávania. Mohli by ste teraz prosím vysvetliť našim poslucháčom, pretože na Slovensku máme takmer 3000 obcí, čo je pre takú malú krajinu príliš veľké číslo. Ak by ste sa napríklad rozprávali s primátorom alebo starostom, mohli by ste mu vysvetliť, ako vlastne môže pracovať s vašim systémom? Pretože ja si myslím, že je veľmi atraktívne pre také malé obce alebo dediny, že to v skutočnosti funguje ako katalóg však. Kde si môžete skutočne vybrať predmet zákazky, za ktorú BBG preberá absolútne plnú zodpovednosť, že sa obstarala správne a v súlade so zákonom a neexistujú žiadne obavy z akýchkoľvek ekonomických otázok alebo iných problémov, ktoré by mohli vzniknúť z právneho hľadiska. Áno, takže tento posledný bod, ktorý ste uviedli, je podľa mňa jeden z najdôležitejších. Je to pravidlo bezpečného prístavu. To znamená, že ak BBG ako centrálny obstarávací orgán zavedie rámcovú dohodu, ktorú budú používať rôzni verejní obstarávatelia, ako sú obce, ministerstva, títo verejní obstarávatelia spadajú pod pravidlo bezpečného prístavu, čo znamená, že sú v bezpečí z hľadiska práva verejného obstarávania tým, že jednoducho odstúpia, ako to my nazývame, od tejto rámcovej dohody. Takže jednou z najväčších výhod, napríklad pre obec, ako ste sa pýtali, je právna istota. To znamená, že sa nemusia starať o žiadne finančné limity, ani o formálny postup, ani o nič podobné. Je to už plne zabezpečené. Reálnu zodpovednosť nesie BBG, takže ak dôjde k odvolaniu alebo niečomu podobnému, BBG sa tým bude zaoberať a prevezme zodpovednosť, kým sa to nevyrieši, a potom budú verejní obstarávatelia môcť na základe právnej istoty odstúpiť od týchto rámcových dohôd. Takže si to predstavujem správne, keď poviem, že je to naozaj ako veľmi bezpečné nakupovanie z nákupného košíka? V mnohých prípadoch to tak je. Takže samozrejme máte k dispozícii rôzne skupiny produktov, ktoré si môžete kúpiť. A ak teda hovoríme o štandardných tovaroch a službách, ktoré potrebujete v administratíve, snažíme sa ich priniesť prostredníctvom nášho e-shopu, čo je naša, povedzme, centrálna katalógová platforma a platforma pre obstarávanie. Prinášame to napríklad obciam a iným verejným obstarávateľom spôsobom podobným nákupnému katalógu. Je to teda ako v súkromnom sektore. Ak idete nakupovať niekde v jednom z týchto veľmi známych nákupných centier, elektronické nákupné centrá sú veľmi podobné. Vyberiete si položky, môžete si ich nakonfigurovať, vložíte ich do nákupného košíka a potom ich na základe vašich interných pravidiel môžete použiť a objednať. Takže poskytujeme veľmi podobný druh
samoobsluhy. A samozrejme aj iné, ako napríklad elektrina. To samozrejme nie je v nákupnom košíku, v katalógu, ale stále sú k dispozícii všetky informácie a tiež v samoobslužnom režime, ktorý si môžete objednať. Koľko tovarov a služieb teraz ponúkate vo svojom portfóliu, nazvime to tak? Áno, ak sa pozrieme na náš e-shop, čo je elektronická platforma, máme v súčasnosti k dispozícii približne 3 300 000 tovarov a služieb, a to 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Keď sa pozriete na celkový počet rámcových dohôd pre všetky tovary a služby, za ktoré sme zodpovední, ako som povedal, v súčasnosti ich máme približne 2200. A ešte jedna vec k tejto elektronickej platforme, pretože je to veľmi dôležité pre efektívnosť, transparentnosť a kontrolu. Takže prostredníctvom tohto systému spracovávame približne 130 000 elektronických objednávok na nákup, ako sa to nazýva. Takže môžeme zabezpečiť túto komplexnú transparentnosť pre nás, aj pre zákazníkov a dodávateľov. Je používanie tohto systému v vašej krajine povinné, alebo ako sa v skutočnosti používa a kým? Používanie e-shopu je povinné pre všetky naše rámcové dohody a všetkých našich verejných obstarávateľov. Takže to znamená všetky naše výsledky tendrov, takže každá jedna rámcová dohoda, každá časť je obsiahnutá ako informácia v tomto systéme. A potom máme samozrejme pre, povedzme, štrukturovaný tovar a služby povinnosť dodržiavať elektronický proces, pretože si viete predstaviť, že aj na druhej strane máme dodávateľa, teda predstavte si, že máme približne 2700 verejných obstarávateľov, ktorí využívajú naše služby, a predstavte si, že dodávateľ na druhej strane by dostal objednávku z 2700 rôznych kanálov. Ale toto sa presne deje aj na Slovensku. Takto smerujeme aj všetky objednávky a všetky transakčné procesy cez náš e-shopový systém. Preto to pre našich zákazníkov robíme povinným, ale aj pre dodávateľov, aby povedali: dobre, keď už zadáte zmluvu, ktorá je vhodná na elektronické spracovanie, musíte poskytnúť katalóg a objednávky musíte prijímať iba zo systému, nie e-mailom, telefonicky alebo inak. Ak by sme si založili vlastnú centrálnu obstarávaciu jednotku, aká by bola vaša rada? Pre koho by to malo byť povinné a z akých dôvodov? Toto je jedna z dôležitých otázok, ktoré je potrebné vyriešiť na začiatku. V Rakúsku sme od začiatku zaviedli povinnosť pre federálnu správu, čo znamená zo zákona všetky ministerstvá. Ako sme to nastavili v roku 2001, boli povinní využívať naše služby a definované skupiny produktov, čo malo samozrejme výhodu v tom, že nám to pomohlo predávať služby a získavať objemy a urýchľovať nové procesy. Ak to robíte na dobrovoľnej báze, čo sa samozrejme môže z centrálneho hľadiska považovať za menej nátlakové, ale samozrejme môžete mať viac ťažkostí a výziev na začiatku, aby ste zhromaždili platné objemy pre prvé rámcové dohody, pretože je veľmi dôležité, že keď začnete, nemusíte brať do úvahy len stranu verejného obstarávateľa, ale aj trh. Trh vie, že existuje nová inštitúcia a s najväčšou pravdepodobnosťou trochu profesionálnejšia, pretože spája vedomosti a zručnosti, ale trh sa zaujíma aj o objemy, ktoré sa vám na začiatku darí mať. Sú skutočné? Sú dostatočne veľké na to, aby boli, povedzme, atraktívne stimuly pre trh? Takže na začiatku je veľmi dôležité urobiť inteligentný krok pri rozhodovaní o povinnom využívaní platformy versus jej dobrovoľnom využívaní a musíte to urobiť na základe štruktúry vašej krajiny. Je to aj kultúrny aspekt a mali by ste vykonať veľmi premyslenú analýzu výdavkov, aby ste identifikovali nie len to, kto sa zúčastňuje centralizovaného systému, ale aj to, s akými kategóriami by ste mohli začať. Pretože dôležité je na začiatku ukázať aj hodnotu a mať dôkaz o koncepte, v ktorom, povedzme, prinášate dodatočnú hodnotu pre peniaze daňových poplatníkov. Ale celkovo by ste odporúčili, aby Slovensko s niečím takým skutočne začalo? Pokiaľ viem, v súčasnosti v Európskej únii len veľmi málo krajín, ktoré nepoužívajú centrálne obstarávanie a vždy, keď sa rozprávam s niekým zo sveta obstarávania, výhody prevažujú.
Áno, pokiaľ som sa dozvedel zo Slovenska, v súčasnosti máte systém obstarávania, ktorý čelí mnohým výzvam, pokiaľ ide o fragmentáciu, neefektívnosť a povedali ste, že ide o nekonzistentné postupy medzi verejnými obstarávateľmi. Takže centrálny obstarávací orgán by určite mohol pomôcť riešiť tieto problémy a prekonať ich. Máte niekoľko, povedzme, výhod, ktoré musíte zvážiť a najdôležitejšia vec je, myslím, že predtým, ako začnete so skutočnou centralizáciou, treba mať jasnú predstavu o cieli, o účele. Mali by ste jasne definovať, prečo chcete zriadiť centrálnu obstarávaciu jednotku alebo takú nejakú organizáciu, pretože existuje veľa výhod, ale musíte sa uistiť, že sú prioritné, aby ste nakoniec dokázali skutočne naplniť očakávania. Takže takéto výhody by mohli byť úspory nákladov, mohla by to byť efektívnosť, štandardizácia, ako ste povedali, zlepšené riadenie dodávateľov. Musíte sa pozrieť na trhy, však transparentnosť a kontrola, myslím, sú pre nás všetkých veľmi dôležité body. Profesionalizácia, budovanie kapacít. Capacity building. Yes, this professionalization is very interesting. Áno, táto profesionalizácia je veľmi zaujímavá, pretože v súčasnosti prichádza z Európskej únie toľko novej regulácie. Hovorím o tom s každým hosťom v našom podcaste a nie každý si uvedomuje, koľko nových pravidiel bude zavedených do celého procesu obstarávania a opäť sa bude musieť vrátiť k tomuto veľmi unikátnemu systému administratívy, ktorý máme na Slovensku. Ako môžeme od starostov chcieť, aby boli skutočne zodpovední a poznali všetky tieto pravidlá? To jednoducho nie je možné. Takže by nám to mohlo pomôcť vyriešiť aj tento problém. Myslela som si teda, že toto je tiež jedna z obrovských výhod, ktoré by nám mohli v budúcnosti skutočne pomôcť. Ako sa na to pozeráte vy, na budúcnosť s týmito európskymi nariadeniami? Pracujete s novými nariadeniami, alebo sa na ne nejako pripravujete? Áno, samozrejme skúmame to, pretože nás všetkých to ovplyvňuje rovnako. Takže všetky nariadenia a teraz aj nové smernice prichádzajúce z úrovne Európskej únie majú priamy alebo nepriamy vplyv na našu prácu v sektore verejného obstarávania. Takže to, čo robíme v Rakúsku je, a to je veľmi zaujímavé, že sme začali, myslím, pred pár dňami reformu zákona o verejnom obstarávaní v Rakúsku. Takže, ak si pamätáte, alebo možno presne neviete, ale aj súčasná smernica Európskej únie bola transformovaná do nášho národného práva v roku 2018. A teraz sa samozrejme časy zmenili. Posunuli sme sa vpred. Máme nové, povedzme, rámcové podmienky, či už ide o krízu, či už ide o problémy dodávateľského reťazca, či už o geopolitické otázky. Takže samotný zákon o verejnom obstarávaní v skutočnosti nezohľadňuje všetky nové, povedzme, podmienky, ktoré máme v našej krajine. Takže sme začali reformu našej legislatívy a tá samozrejme zohľadňuje všetok vývoj na európskej úrovni. Vieme, že existuje veľký okruh sektorových spisov s revíziou smernice, ale už sme to začali na národnej úrovni skúmať a skúmať náš prahový režim, čo je tiež dôležité. Teraz máme infláciu a všetko ostatné, takže prahové hodnoty treba nejako upraviť. Elektronické formuláre sú veľkou témou, takže existuje nový elektronický formulár, v ktorom sa musíme uistiť, že ich používanie na národnej úrovni je zmysluplné a najefektívnejšie. Berieme do úvahy veľa bodov a práve sme začali túto reformu práva v Rakúsku súbežne s revíziou smerníc Európskej únie, pretože musíme zabezpečiť, aby všetky tieto zmeny a tiež nové body zo strany komisie boli uznané a implementované na národnej úrovni. Ako by ste konkrétne zmerali najväčší úspech centrálnej obstarávacej jednotky vo vašej krajine? Keď hovoríme o najväčšom úspechu centrálnej obstarávacej jednotky a najmä o úspechu BBG v Rakúsku, ide to ďaleko za hranice tradičných úspor, pretože to je samozrejme na začiatku jeden z hlavných cieľov, prečo ste ju zakladali. Hovoríme teda o skutočných úsporách nákladov. To je dôležité a to je jeden z významných, povedzme, faktorov úspechu. Merali ste niekedy skutočnú úsporu nákladov? Je možné ju skutočne zmerať? Meranie úspor je veľmi náročná úloha a cvičenie, pretože máte veľa atribútov.
Jedným z nich sú skutočné obstarávacie náklady, ktoré môžete merať ako starú cenu oproti novej cene. Teraz to len zjednodušujem. Ďalším aspektom, ktorý musíte zvážiť, sú úspory v skutočných procesných nákladoch. Predstavte si, že robíte postupy obstarávania decentralizovane a každá organizácia musí spustiť formálny postup. Čo to znamená z hľadiska procesných nákladov, nielen pre organizáciu, ale zvyčajne by potom museli zapojiť s najväčšou pravdepodobnosťou aj právnikov, aby sa uistili, že je všetko právne potvrdené a tak ďalej. Takže toto je druhý bod. Máte obstarávacie náklady, máte procesné náklady a potom je ďalší bod, ktorý teraz berieme do úvahy, že máme rámcové zmluvy na 4 roky. Zvyčajne sme úspory merali iba v deň zadania zmluvy. Teraz budeme zvažovať aj výkon trhových cien v nasledujúcich 4 rokoch, pretože možno máme skvelú rámcovú zmluvu, trhové ceny stúpajú, ale naša zmluva nám umožňuje dosiahnuť nižšie ceny. Takže toto je tiež úspora do budúcnosti. Je to veľmi zložité a mnohé, povedzme, organizácie s tým naozaj zápasia a sú závislé od rôznych verejných obstarávateľov, ktorí majú rôzne úrovne cien a služieb. Je veľmi ťažké mať len jedno a jediné číslo pre úspory, takže to má viacero rozmerov. Aké sú najväčšie výzvy, ktorým budete čeliť v budúcnosti alebo povedzme v blízkej budúcnosti? Pretože svet sa tak veľmi mení. Veľa sa hovorí napríklad o umelej inteligencii, o nových technológiách, o dátových procesoch, nové nariadenia EÚ, ktoré sme už spomínali. Takže ktorú z týchto víziev si myslíte, že bude najťažšie prekonať? Myslím, že je ťažké povedať, ktorá je najťažšia. Všetky nás ovplyvnia a problémy, ktoré všetky majú v sebe, sú tiež závislé. Takže je veľmi ťažké ich zoradiť. Myslím si, že sa musíme uistiť, že máme profesionálne organizácie pripravené sa s nimi vysporiadať. A myslím si, že o 5 rokov budeme mať ďalšie problémy, ktorých si dnes ani nie sme vedomí. Takže to isté, ako keby ste sa s ľuďmi rozprávali pred 5-6 rokmi, že vojna, že COVID bude našim problémom a bude to potrebné riešiť. Myslím si, že je dôležité, aby sme sa pripravili na nové výzvy, ktoré prichádzajú. A myslím si tiež, že budúcnosť je veľmi neistá. Neviem povedať, ktorá je momentálne najväčšia výzva. Jedna vec je však jasná. Nemôžeme predpovedať budúcnosť, ale môžeme ju vytvoriť. A to môžete urobiť iba vtedy, ak máte profesionálne organizácie, profesionálnych ľudí pracujúcich v tejto oblasti a snažia sa zvládnuť tieto zmeny a čo najlepšie z nich vyťažiť pre verejné financie. Chcela som sa vás tiež opýtať na organizáciu PPE+. Takže v skutočnosti každý rok organizujete toto vynikajúce podujatie. A ja som mala veľké šťastie, že som mohla byť jeho súčasťou vďaka našej spolupráci s Úradom pre verejné obstarávanie. Musím povedať, že pre mňa to bola jedna z najlepších skúseností, aké som doteraz mala v oblasti verejného obstarávania. Môžete nám povedať niečo viac o tom, aký je vlastne hlavný význam tohto podujatia PPE+? Event. Áno, takže sme boli radi, že ste sa kurzu zúčastnili, Petra. A je nám cťou viesť túto iniciatívu Európskej únie, ktorú prvýkrát iniciovala Európska komisia v roku 2018. Odvtedy ju prevádzkujeme nepretržite. Momentálne sme v 5. kole tohto programu. Programu excelentnosti vo verejnom obstarávaní, v rámci ktorého sme schopní poskytnúť školenia a odborné znalosti skúseným zamestnancom v oblasti verejného obstarávania, z centralizovaných funkcií obstarávania alebo orgánov tvorby politík v celej Európe. A tento program nie je len školiteľským programom, kde samozrejme získate množstvo zručností počas celého cyklu obstarávania, ale aj mäkké zručnosti a ekonomické zručnosti. Myslím si však, a možno to potvrdíte, že najväčšou výhodou je sieť expertov na verejné obstarávanie, ktorú si z tohto programu budujete. Takže v súčasnosti máme sieť absolventov s viac ako 140 expertmi z celej Európy. A myslím si, že toto je jeden z najsilnejších výsledkov tohto programu, okrem individuálneho osobného školenia účastníkov. Za seba môžem absolútne potvrdiť, že bolo úžasné skutočne sa porozprávať s inými kolegami alebo dokonca s vami, pretože som sa dozvedela toľko nových informácií. Napríklad hovorili sme o zmluvách,
zmluvách a bola som veľmi prekvapená, že Rakúsko nemusí zverejňovať každú jednu zmluvu ako napríklad Slovensko, pretože naše krajiny sú vždy považované za najhoršie. Ale naše opatrenia, ktoré máme tu v krajine, sú naozaj prísne, možno aj v porovnaní s inými krajinami. Takže je to stále pravda? Je to čiastočne pravda, ale teraz aj v Rakúsku máme od septembra nový zákon o slobode informácií, ktorý zaväzuje aj verejné inštitúcie a administratívu zverejňovať oveľa viac informácií, ktoré boli predtým považované za dôverné. Uberáme sa podobným smerom, ale samozrejme to, čo som videl napríklad na Slovensku a v Českej republike, pokiaľ ide o register zmluv, čo ste práve spomenuli, je niečo, čo si myslím, že nie je úplne ojedinelé, ale nie je to tak často vidieť v Európe alebo v európskych krajinách. Myslím si, že je skvelé mať takúto transparentnosť, pretože v konečnom dôsledku sa zaoberáte verejnými peniazmi však. Takže každý občan, daňovník, by mal mať právo vidieť, kde sa peniaze míňajú a na čo sa míňajú. Samozrejme, vždy existuje tenká hranica medzi transparentnosťou a obchodnými, povedzme, tajomstvami a zabezpečením toho, aby ste nenarúšali trhy zverejňovaním, ponúk, napríklad cenových poznatkov v niektorých odvetviach. Je to dobrá vec. Samozrejme, musíte si tiež dávať pozor, aby ste nejakým spôsobom neovplyvňovali trhy, napríklad prílišnou transparentnosťou v zmluvách. Máte nejaké posledné komentáre, o ktoré by ste sa chceli podeliť s našimi posluchačmi? Myslím, že moja hlavná myšlienka, ktorú by som chcel na záver ešte raz zdôrazniť, je, že keď hovoríme o verejnom obstarávaní alebo obstarávaní vo všeobecnosti, ide samozrejme o zákon, o procesy, o organizačné nastavenie a tak ďalej. Ale nezabudnite prosím, že obstarávanie je záležitosť ľudí. Myslím si, že najviac, čo naozaj potrebujeme pochopiť, je to, že za každou ponukou, za každou rámcovou dohodou, za každou kontrolou súladu, nech už máte čokoľvek na mysli, stoja profesionáli, ktorí sa o to snažia. Myslím si, že to je najdôležitejšie, pretože my, ľudia, sme tí, ktorí to nakoniec robia transparentnejším, efektívnejším a účinnejším. Musíme to mať na pamäti. Ale to je tiež veľmi dôležité pre vás ako krajinu, keď prejdete na ďalšiu úroveň alebo ďalší krok reformy vášho prostredia verejného obstarávania. Prosím, uistite sa, že to máte na pamäti. Je to o ľuďoch. Potrebujete ľudí, ktorí vás nasledujú. Potrebujete vizionárov, ktorí budú tieto myšlienky presadzovať. A myslím si, že prostredníctvom spolupráce, profesionalizácie a spoločného záväzku k verejnej hodnote môžeme formovať prostredie verejného obstarávania zajtrajška. A chcel by som tiež znova zdôrazniť, že skutočne podporujem iniciatívu Slovenska v tejto oblasti. A my ako partneri sme pripravení podeliť sa o svoje skúsenosti a pomôcť aj slovenskej administratíve posunúť sa ďalej. Môžem vám len veľmi pekne poďakovať za túto výmenu. Ďakujem veľmi pekne. A všetko najlepšie vo vašom úsilí. A prajem vám úspešnú reformu v tejto oblasti. Ďakujem vám veľmi pekne za prijatie nášho pozvania. Ďakujem vám veľmi pekne za našu diskusiu. A ďakujem vám, našim posluchačom, že ste si tento čas s nami užili. Počúvali ste podcast Úradu pre verejné obstarávanie s Petrou Šupákovou. Podcast of the PPO. Podcast about everything from the world of public procurement.